Môžem vedieť, čo hovoríte pes? Pekné vám to ruší. Aha, takže už začali rušiť. Počúvajte, no už začali to rušiť. Takže tento, buď tento chlapec, alebo niekto tuto má rušičku. Rušia. Ešte raz. Počuť to lepšie. Kde máte rušičku? Ach, bože môj. Takže tuto máte skupinku chlapcov. Takže zmizni. Toto je naša krásna vlajka. Počkaj, nie, to je ruská. Vy ste Rusku zobrali? Máme právo na všetko. Sme zodpovední. Vyprovokovaný skutok nemôže byť trestným činom. Zuza Kartelová, to je vaša prezidentka. Prečo je tu takto málo hrdinov, vlastencov? Rusia! Sláva Ukrajine! Sláva Ukrajine! Že máme tu samozrejme provokatérov. Sláva Ukrajine! Tu vidíme, aká vzorka slovenského národa podporuje ruského agresora. Nezamestnaní, bezzubí, dezoláti, neplatiči, ktorí neplatia dane, zdravotné poistenie, zadlžení, exekúcie majú. A toto je vzorka, ktorá obhajuje kroky Vladolfa Putlera. Čau, Kika. Človek nad človekom nemá žiadne práva a zločinci nemôžu byť sudcami vo vlastnej veci. Americkú vlajku nám tu zavesili Európskej únie, to je Slovensko. Vieš, ktoré deti umreli prvé v Srbsku? Jeden front, druhý front, tretí front, tu sa boje na troch frontoch. Touto špeciálnou akciou sa zabránilo vzniku tretej svetovej vojny. Tak, nech žijú fašisti z Ukrajiny, nie Ukrajinci, ukrajinskí fašisti, ja som tu doma. Dokaz mi iba jedno, že sú to policajní provokatéri. Sláva Ukrajine! Generál sláva! Podľa medzinárodného práva zločinom je agresia, kolonializmus, vykorisťovanie a pánstvo. Tešíme sa z toho, že sa tu môžeme presadiť a vyjadriť svoju konštitutívnu moc. Topčania, pozrite, aký sme dôležití, ako sa boja toho. Po Slovensku budú rozhodovať len čistokrvní vlastenci. Áno, vy nestojí vám to za to? Tak je ako za... Pacienta by sa zahadovať. Veci 15 bol Jožkovi odobratý vodický preukaz na západe psychiatrického posudku, že trpí paranoidnou blúzovou poruchou. Jožko, super! Policajní provokatéri! Áno, a za asistácie. Nám nevymelete mozgy, nás nebudete miešať. Dajte sa všetci vypka. Kandala! Myslím, že som vyčerpal tematiku. To je jednoznačne! Napokon! Tuším!
13 tisíc mŕtvych Rusov! Putin je vrah vlastných ľudí! Nepôjde sem s vojenskou technikou. Jemu stačí, aby megatona plynu, ktorá má cenu teraz cez $200, zvýšil ju na $3,000. Teda viac ako 10 násobok. Vlastenci stoja na strane Ukrajiny a iba blázni s ľudovou psychózou stoja na strane fašistu Putina. Slovo, slovo! Ukrajiny sú slovené rožno, to je novinka, čo? Smrdbane rožno! Falošne oblečení za Rusov strieľajú do civilov a podobne. Dva týmy Američanov sledujú duševný stav Putina. Či sa nezbláznil? Nie. Má to pevne pod kontrolou. Pevne pod kontrolou. A ako som počul, Európska únia má 60% surovín a zdrojov Ruska. To znamená, to je bezvaječné mozgy nám naše srdcia nevymažú. Slovania, do toho! Do svidania! Takže uvedomte si, že naši psi a ja, že som pokud v parlamente